Začiatkom jesene sa obec Spišský Hrhov pustila do zveľaďovania ulice, ktorá by mala spájať centrum obce s lokalitou pri ihrisku. Väčšinu práca zamestnancom obecnej firmy podarilo zrealizovať do začiatku zimy. Ulicu sa nám podarilo trošku spevniť pred zimou, takže najprv sa bagrom zrovnali diery, ktoré tu boli po lete, a vysypala sa ulica drveným asfaltom. A tým by som chcela poďakovať aj pánovi Zurňakovi, ktorý nám zabezpečil ten drvený asfalt. S názvom tejto ulice nám pomohli aj deti zo základnej školy. Zvíťazil názov ulica Medová. Tento názov bol odsúhlasený aj obecným zastupiteľstvom. Do budúcna plánuje obec položiť na upravenú cestu asfaltový koberec. Približne od polovice novembra tu už osadila niekoľko lamp verejného osvetlenia. Nám veľmi záležalo na tom, aby sme zabezpečili nejaké osvetlené prepojenie medzi časťou Pisarovská a obcov, aj kvôli deťom, keď dochádzajú na základnú umeleckú školu, aj keď idú zo školy neskôr, predsa už je to zimné obdobie, skôr sa stmieva. Tak sme vyčlenili peniaze na to, aby sa spravila projektová dokumentácia na verejné osvetlenie na túto ulicu. Vydalo sa stavebné povolenie a ulica Medová nám od 14. novembra svieti, z čoho sa veľmi tešíme.